Milióny myšlienok sa tvoria v každú novú sekundu v hĺbke mojej duše. Mysliac na to, čo bude a ako to bude a kto vôbec bude. Presviečam sa deň čo deň o dobrom, krásnom, ideálnom scenári a že čas všetko vyrieši, ten čas rany vylieči. Som si vedomá toho, že s tým neustálým strachom sa len ohraničujem a vrstím. Viem, že otázky života a smrti nevyriešim. Neobjavím čarovný recept, ale ani tajné kúzlo. Lebo však v podstate to kúzlo je manažment života. Žiť tu a teraz, byť šťastná v okamihu danom, ale aj v bolestiach. Viem sa tešiť maličkostiam, viem si vážiť láskavosť, ochotu, dobro, ale aj zlo. Tak občas sa tak sama seba pýtam, prečo sa venuješ malichernostiam? Ale zase sú to vôbec malichernosti? Akože v očiach bezdomovca určite áno, s očami ťažko chorého tiež. Aj matka sama vychovávajúca svoje dieťa, aby sa zasmiala asi, a síce jej materinská chápavosť by pochopila tvoje obavy, no uvedomuje si, že to, čo si prežívaš, je len malá kvapka v mori. Ty sama vieš, že máš to, po čom mnohí iba túžia. Ty sama si vedomá toho, že ten kľud a pokoj v duši si prednedávnom sama nemala. Niekedy sa stáva, že musíš najprv stratiť samú seba po XY rokoch nerešpektovania sa. Vzdať sa sebavedomia, cítiť sa malá, škaredá, otrávna, možno neľúbená, taká, ktorú si podľa teba nikdy nevážia. V najhoršom prípade byť tá, čo sa rada prispôsobí novým pravidlám. A pre istotu sa poníži milorada, len aby ti neublížila. Každý v detstve mal svoj vytvorený obraz ideálu. Pravdepodobne v ranom veku nejakú postavičku alebo princeznú. Odstupom času však v trošku prenesenom a idealizovanom slova zmysle aj tá princezná bola iba bábika, ktorá síce vlastnila veľké srdce, ale v ňom je mnoho sklamania. Je veľmi maličká hranica medzi dobrom a egom, aj keď sa to možno nezdá. No treba si uvedomovať, komu dobro dávať a kde sa jednoducho zastaviť. A aká dôležitosť je ukrytá pod pojmom hranica? Je to možno otázka storočia, ale teda hlavne charakteru. Je samozrejme a zrejme, že otázky vytvorené v duši sa hľadajú v priestoroch, v ktorom duša prebýva. Dlhodobo som mala problém akceptovať názor ľudí, ktorí sa egocentricky umiestnili ako hlavné postavy v ich životoch, ale teda sa snažili vnúcovať sa aj do priestorov, kde neboli vítaní. Neboli to ľudia, ktorí by chceli rozdávať radosti, dobrosrdečnosti ani šíriť svetový mier. Netreba pozabudnúť ani na tých, ktorým život nedoprial a sú z toho sklamaní a zmetení. Nie som tu preto, aby som odsudzovala alebo komentovala životy iných. Je to náčrt môjho pohľadu na svet a toho, ako sa názory tvorili. Každá pravda sa dá spochybniť. Či je tá pravda pravdou, alebo či sme sa po niektorí stali časom o čosi zraniteľnejšou verziou samých seba. Aj vrátane mňa. Čo tomu predchádzalo? No, sú chvíle, kedy musíme zraniť aj nezraniteľné. Bolo už aj také, že nás bolelo niečo, čo bolo imaginárne. Občas sme pustili slzičku aj za niečo ozaj škôlkárske. Lenže vždy príde ten moment. Niekedy skôr, niekedy neskôr. Kedy sme z očí v oči v boji, voči nás samých
a musíme poraziť samých seba, aby sme nakoniec uverili sami v sebe. A tie ružové, krásne okuliare letia do koša spolu s rozprávkovými fantazmami, jednorožcami aj superhrdinami. A teraz natvrdo a vážne. Staneš sa lekárom, ktorý si zoperuje svoje vlastné telo. Naučíš sa plávať v pirátskom mori, ktoré je plné ozajstnej krvi. Použiješ prvýkrát meč v boji a ani netušíš ako a už reaguješ psychicky aj fyzicky na stav nedokonalosti. A tie dná, ktoré síce sú boli, ale aj teda budú, vlastne pochopíme, že naše duše už v nich byť nemôžu. Rôznorodé boje, ktoré treba zo párkrát ustáť, no to, čo raz bolo, v zápätí situácie nevždy sa stane minulosťou. Jednoducho tie vzniknuté rany treba liečiť. Ale vieš, ako to je. Ak to zanedbáš, po prípade vzdáš, bude to prúser, ktorý si neželáš. Ale pamätaj, nie je hanba ani problém byť unavená a dať si oddych a zregenerovať sa. Sklamanie pochádza z našich predstav. Ja si prajem, aby ten alebo tá osoba spravili alebo sa zachovali nejako kvôli niečomu, čo sa nestane. Áno, som sklamaná, pretože niečo očakávam a chcem, no nie je to tak. No skús neočakávať a dopriať si to, čo si praješ sám sebe. Ak budeš silnejšia, ak nastavíš svoju myseľ správne, stačí málo, aby bolo všetko aspoň kus ideálnejšie.